Akože toto je Hviezdoslavov Kubín. Jaké lichá. Odkaz pre budúce generácie. Keby ste raz nevedeli, čo to je. Pavol Orsák Hviezdoslav. Mňa kedy zvádzal svet. Fúj, má, Belu zvádzal svet. Žľapka. Mňa kedy zvádzal svet mi hovoriac. Reč, ktorú z domu vieš, jak je lichá. Všetko to tu nie. Ja žiadne deti na tento svet nespôjdu. Chalani dospievajú neskôr. Ale Ema neví. Čaute. Čaute, socky. Všetko najlepšie. Ty si spomenula? Ďakujem. Nevedela som, že máš národky. Veď ti to píše na Facebook. No, nemám Facebook, máš mi odpúšili. Mala si s nimi niečo? Sex. Neverím. Tak čo sa pýtaš, keď neveríš? Vážne? Vážne. A s ktorým? Tým krajším. Ktorý bol krajší? Plastický chirurg predsa. Zastav sa! Musím ísť ešte 3-krát hore dole, mám prehliadku. Aké to bolo? Neviem. Vidíš? Neviem, nič neviem. Čo, je ti to jedno? Včera som ti bola ukradnutá, dnes sa ma pýtaš, či mi je to jedno. No je mi to jedno, Saša. Nespala som s ním. Pasiem si oči na tvojom mäkkom tele. Chytáš ich do dlaní, kým nie sú celkom biele, a ráno mi ich vrátiš. Z lásky sa stanem ešte menší.